doba mrzím. Boban, ako sa to ohlasujete? Majorka Baránková. Baraničová, Baránková. Ja viem, prepáčte, majorka Baránová, ešte raz, dobre? Kapitán Luis Boban, pri telefóne, polícia Krivé. Prosím, s kým hovorím? Zavolajte mi Kováča. Jasné, Kováč. Kováč je momentálne indisponovaný. Čože? No, nemyslel som to tak, že je s nejakou ženskou, ale... Teda, on nie je... Tak by som vám to povedal, že on je na horúcej stope. My máme horúcu stopu, vďaka Haukovi sme odhalili pašeráckú bandu. Poprosím, a dostaneme ju celú kompletne. Fešačik? Ja? Ha, ďakujem. No tak dobre, úprimnosť za úprimnosť. Ja si o vás myslím tiež, že vy ste celkom... Prečo mi Šimon vyvolával a teraz mi neberie mobil? No nie, teraz som vám to vysvetľoval. My máme akciu, obrovskú akciu. A chceme zaistiť stopy a vďaka Haukovi našli sme totižto gumák Jirkuša Očenáša. Aký gumák? Čo to trápete, Boban? No, pachovú stopu. Veď vďaka tomu ich všetkých dostaneme. A kvôli tomu mi vyvolával ako besný? Veď som vám jasne povedala, že som na dovolenke. Nie, on sa chcel len spýtať, že či nám k tomu Haukovi pošlete aj kinológa. K akému Haukovi? Čo to splietate? Akože k akému? Však normálne... Policajný pes. Čo tu máme? Šampión, úžasný, perfektný, dokonalý, už sme sa spolu skamarádili. Boban, ja viem, že nie ste úplne v poriadku, ale toto už hraničí s vážnou diagnózou. Vy máte vidiny? Prosím? Žiadneho psa som vám neposlala a ani nepošlem. Prosím? Keďže Kováč neocenil môj výborný nápad, policajného psa nedostane, ani keby prosil na kolenách. Boban, v dobrom vám radím. Ale... Dajte sa naučiť. Alebo vás už naozaj suspendujem. Doživotne. Počkajte, ja... Moment. Ja nie som blázon. Ty si pes? Si pes. Vyzeráš ako pes? Smrdíš ako pes? Tak alebo je baranica úplne na hlavu? Alebo... Alebo ty nie si ten, kto sa tváriš, že si. Poď sem, k nohe. Ty si kto? Prečo sa tváriš, že si policajný pes, keď nie si policajný pes? Ma klameš? Nepozeraj na tie granule, nedostaneš. Kým neskončíme tento výsluch? Baranica mi všetko povedala. Vieš, čo to pre teba znamená? Ja ti poviem. Ak nie si policajný pes, nemôžeš tu byť. Bohužiaľ. A kam s tebou? Do útulku. Hm? Nie. Nie, neboj sa. My som v živote neurobil. Nie. Ale domov ťa nemôžem zobrať. Vieš prečo? Lebo nemám domov. Áno, som bezdomovec. Bývam na fare. No.